Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes začneme sériu programovania v JavaScripte s využitím knižnice pify.js. Na stránke pify.js.org si túto knižnicu stiahneme, ale najskôr si niečo povieme o nej. pify.js je teda JavaScriptová knižnica, ktorá začína s pôvodnými myšlienkami procesingu a myšlienkou toho procesingu, ktorý je vytvorený v Java, bolo urobiť kodovanie dostupné pre umelcov, dizajnérov, učiteľov a začiatočníkov. No a pod tým slovom umelci nemyslíme hercov, spevákov, ale skôr takých umelcov, ktorí pracujú s počítačom. No a okrem pify.js s touto knižnicou spolupracujú aj ďalšie knižnice, ktoré nám umožňujú pracovať s HTML objektami, vrátanie textu, vstupu, videa, môžeme pracovať s webkamerou, so zvukom. Takže prejdeme na záložku Download. Môžeme si stiahnuť kompletnú knižnicu, ktorá obsahuje 3 JavaScriptové súbory. Najdôležitejší je ten pify.js, pify.dom.js. pify.dom.js nám umožňuje pracovať nielen s plátnom, s canvasom, ale aj priamo s HTML stránkou. A pify.sound.js môžeme nám pracovať so zvukom. Tak najskôr začneme týmto spôsobom inštalácie, že si stiahneme pify.js, jedine pify.js. No a budeme pracovať s editorom brackets. A tu máme ten súbor pify.js nestlačený. Ten súbor je okomentovaný a hneď si ukážeme, aký by bol rozdiel, keby sme si stiahli túto minimalizovanú verziu. Takže stiahneme aj tu. To sa nám hneď objavila. Môžeme si to porovnať, preto klikneme na tieto dve šípky a dáme vertikálne rozdelenie stránky. Tu máme pify.js verziu a tu máme minimalizovanú verziu. Tá minimalizovaná verzia sa tu môžete použiť vtedy, keď už máte ten váš projekt hotový, pretože je menšia a ako vidíte, neobsahuje okrem úvodného riadku komentáre. Aby sme mohli tento JavaScriptový súbor používať, tak musíme si vytvoriť súbor HTML súbor, nazveme ho index.html, začneme značkou doctype čím určujeme typ súboru
prvá značka to mala. Automaticky sa nám objaví aj koncová značka. Pridáme hlavičku. Teraz si pridáme znakovú sadu. Aby sme mohli používať slovenskú diakritiku. Mekčenie dĺžne. Používame znakovú sadu UTF-8. No a teraz si pridáme tú knižnicu JavaScriptovú. Použijeme atribút srdce, čo je zdroj. A máme to v tom istom príčinku ako index, takže môžeme priamo písať pify.js. No a asi ešte musíme pridať JavaScript, v ktorom budeme písať ten náš vlastný program v jazyku JavaScript s využitím knižnice pify.js. Môžeme ho nazvať ako chceme, väčšinou sa nazýva Sketch. A ešte pridáme štýl. Aby sme zmenili predvolené hodnoty jednotlivých prehliadačov. Body to je telo. No a nastavíme margin na 0 a na 0 nastavíme aj padding. Čo to je margin a padding, si môžeme ukázať cez prehliadač Google Chrome. Keď si otvoríme konzolu, mal by to byť obrázok. Tu vidíme, že ak máme nejaký element, padding nám určuje, ako ďaleko je vlastný obsah elementu od okrajov, a margin nám určuje vzdialenosť medzi jednotlivými prvkami. Takže my pre istotu nastavíme aj ten padding, aj margin na 0. A ešte pridáme aj štýl pre to plátno. A to plátno budeme chcieť vertikálne zvisle zarovnať nahor. Keď máme CSS, tak máme nejakú vlastnosť, potom máme dvojbodku a hodnota tej vlastnosti. A jednotlivé dvojice, vlastnosť, hodnota, oddelujeme bodku čiarkou. Môžeme si to uložiť. Pridáme si teda ten nový súbor. Sketch.js. No a ešte v tom indexe som zabudol dať telo. Body. Koniec tela.
teraz by to už malo byť úplné. Môžeme si otvoriť teda ten sketch v tejto časti. No a keď máme nejaký program P5.js, tak P5.js obsahuje dve preddefinované funkcie menom setup a draw. V JavaScripte funkcie píšeme tak, vytvárame ich tak, že napíšeme slovo function, meno funkcie, potom nasledujú okrúhle zátvorky a to, čo má tá funkcia vykonávať, sa nachádza v množinových zátvorkách. Funkcia nám umožňuje volať časti kódu, ktoré často využívame. Táto funkcia setup je špeciálna funkcia. V JavaScripte, čistom JavaScripte sa nevyskytuje. Volajú P5.js automaticky iba raz. A P5.js má ešte ďalšiu funkciu menom draw a túto funkciu volá opakovanie každý frame. Toto by stačilo, keby sme si tú stránku pozreli v živom náhľade, tak index máme tu. Tak stránka by sa zobrazila, ale nič tu nemáme. Môžeme si pozrieť aj konzolu, či tam náhodou nie je nejaká chyba. Konzola. Chyba je tu taká, že nám chýba favicon, čo je tá malá ikonka, ktorá sa zobrazuje pred názvom stránky. Ale to nie je potrebné. Takže vrátime sa späť do bracketu. Teraz si to troška upravíme. Môžeme dať iba jeden súbor. Teraz potrebujeme ten sketch. Môžeme si to troška upraviť, aby sme videli aj živý náhľad. Takže na polovičku stránky dáme ten živý náhľad. Na druhú polovicu náš editor. Takže nastavíme si veľkosť plátna príkazom vytvor plátno. Najskôr sa určí šírka plátna a potom výška plátna. Vidíme, že v rámci funkcie setup používame ďalšiu funkciu. Keď túto funkciu voláme, tak napíšeme jej meno a za jej menom tieto okrúhle zátvorky, ktoré môžu byť prázdne alebo môžu obsahovať argumenty. Argumenty tu bude šírka, dáme 500 a výška tiež 500 pixelov. No a keď to uložíme, stále nič nevidíme, pretože musíme nasko nastaviť aj farbu toho plátna a to sa nastavuje ďalšou funkciou background a nastavíme ju napríklad na červenú 255 00. Prvé číslo nám určuje, koľko je tam červenej farby, druhé zelenej a tretie modrej. A vidíme, že máme plátno veľkosti 500x500 červenej farby. Ak chceme tento kód trocha skrášliť, tak použijeme Beautify.
Vidíme, že nám to zarovnalo. Tak toto je prvý spôsob, ako pracovať v PiFi.js. Že si stiahneme tú knižnicu, buď PiFi.js, alebo PiFi.min.js. Keby sme chceli použiť tú verziu, tak to jednoducho zmeníme tu pify.min.js. Uložíme, obnovíme stránku a vidíme, že to funguje tiež. Druhou možnosťou je, že si stiahneme túto kompletnú knižnicu, ktorá obsahuje okrem tých troch JavaScriptových knižnic aj vzorový projekt. Tak ideme na to. Ideme si ten stiahnutý zipový súbor rozbaliť. Rozbalíme ho do nového priečinka, nový priečinok. Nazveme ho PiFi. A ideme to rozbaliť. Ten priečinok sme ani nemuseli vytvárať. Pri rozbalovaní sa ten priečinok vytvorí automaticky. Takže to presunieme do koša. Takže máme priečinok PiFi zip a tento priečinok si teraz otvoríme v brakete. Takže dáme súbor otvoriť adresár PiFi zip a nemáme starosti. Súbor index je už vytvorený v prázdnom príklade. Tu máme ten index. Vidíme, že tam to isté v podstate, čo sme urobili aj my. Iba nám tu chýba v tom štýle to vertikálne zarovnanie plátna. Nemusíme používať toto JavaScript, toto všetko môže ísť preč. A vidíme, že tento raz je ten PiFi.js uložený v priečinku knižnice. Ten vidíme tu. Preto musíme dať adresu meno priečinka / PiFi.js. Aj toto môžeme vynechať. No. A tu máme aj komentár, že čo robí tento štýl, že odstraňuje defaultné štýly pre padding a margin. Takže aj toto si môžeme vyhodiť. A ak nebudeme používať knižnice PiFi DOM ani zvukové, tak môžeme vyhodiť aj toto. Že sme sa dostali v podstate takému istému programu, ako sme si vytvorili predtým sami. Takže si uložíme si to. Môžeme si dať tiež náhľad. Prejdeme do sketchu. Ďalšia výhoda stiahnutej celej knižnice, celého balíka knižníc, je to, že už tu máme pripravené tie dve základné funkcie pre PiFi.js menom setup a draw. Takže teraz ideme volať funkciu, zavolaj funkciu vytvor plátno, rozmery dáme tento raz menšie 400 a
na výšku 300. A farbu pozadia nastavíme tiež a zmeníme. Takže background a tu nasledujú tie tri čísla RGB. Red, green, blue, červená, zelená, modrá. Červenú dáme teraz 0. Zelenú dáme maximálne 255. Tie čísla sa menia od 0 po 255. A modrú dáme 0. Uložíme. Obnovíme si stránku. Preto tu nič nemáme, lebo mám tu chybu. Pozadie sa píše nie takto, ale takto. Obnovíme. Šírka 400, výška 300. Tak, to máme druhý spôsob. Takže buď si stiahneme P5.js, alebo jeho minimalizovanú verziu a vytvoríme si ten súbor index, alebo si stiahneme P5.js kompletný s tromi knižnicami a vzorovým projektom. Alebo nemusíme stiahovať nič, prístup k našej knižnici P5.js získame cez CDN, čo je skratka pre sieť, ktorá nám dodáva obsah. Content Delivery Network. Takže klikneme na to. A tu máme odkazy na jednotlivé knižnice. Tu máme P5.js. Skopírujeme si ten odkaz. No a teraz to môžeme nahradiť na tomto riadku. Takže ak si tento súbor index vytvoríme sami, nemusíme ani ten súbor P5.js sťahovať. Budeme mať k nemu prístup priamo cez internet. Takže uložíme to a vyskúšame, či to naďalej funguje. Áno. Vrátime sa na tú stránku P5.js, takže sme si ukázali už 4 spôsoby a spôsob, ktorý budeme v úvodných lekciách používať najčastejšie, je to, že si stiahneme editor. Tu máme verziu pre operačné systémy pre iMac OS X, pre Windows a pre Linux. To už mám stiahnuté. Tu máme P5.js. Toto všetko môžeme teraz pozatvárať. A vidíme, že tento editor tiež prichádza s pomocou. Máme tu dve základné funkcie už vytvorené. File, save. A teraz neukladáme meno súboru, ale meno projektu. Tak uložíme to na plochu a projekt dáme 1. Save. Vytvorí sa nám na ploche priečinok s menom 1, ktorý obsahuje Sketch.js, čo je ten súbor, kde píšeme náš JavaScript. Obsahuje knižnice, tie tri základné, P5.js, P5 DOM, keď budeme pracovať priamo s HTML súborom a P5 sound zvuk a samozrejme index.html. Týmto súborom sa tá stránka spúšťa. Keď máme náš projekt hotový, tak ho spustíme kliknutím na túto šipku. Vidíme, že rovnako ako predtým máme biele prázdne
prázdnu bielu stránku. Takže vytvoríme si opäť to plátno. Rozmery dáme 200 200, a pozadie nastavíme na zlatú farbu. Takže opäť funkcia background. Ak napíšeme ten príkaz správne, tak sa nám zmení farba, čo je určitý druh kontroly, a môžeme použiť aj slova. Tak farbu dáme zlatú, gold, a spustíme. Tu máme to naše plátno, je úplne v rohu a má zlatú farbu. Keby sme v tom indexe toto vynechali, tento štýl, a tu vidíme aj to vertikálne zarovnanie plátna, keby sme to vynechali a znovu spustili, tak vidíme, že sa nám tu objavia okraje, že to plátno nie je celkom v ľavom hornom rohu. Takže ak to chceme takto, tak štýl nemusíme vracať, ale ja to chcem mať úplne v rohu, tak dám štýl naspäť a znova spustím. A máme to úplne v rohu a zarovnávanie, je to zarovnané navrch. No a ešte si ukážeme poslednú vec. Keď máme ten náš projekt hotový, ako ho dostaneme na internet, tak stačí tam preniesť celý tento priečinok. Ja používam na prenos súborov FileZilla. Tak pripojím sa k svojmu serveru. Je nová verzia, tak si ju neskôr nainštalujem a potom budem vo videu pokračovať ďalej. Máme tu FileZilla aktualizovanú. Pripojím sa na svoj server a prejdem úplne do základného priečinka. Som tam a teraz si na ploche musím nájsť ten môj priečinok 1 a prenesiem ho na internet, na svoj server. Je tam. Otvorím si Google Chrome. Napíšem názov stránky pecháč.sk/priečinok1, a v tom priečinku 1 sa nachádza index HTML. Skúsime, či to nájde aj takto. Áno. Toto je náš prvý program v prostredí P5.js. Končím úvodnú lekciu, kde sme sa oboznámili so všetkými možnosťami, ako si pripraviť prostredie P5.js na prácu.